Cvičenie takisto na eduktory, na posilnenie a takisto natiahnutie adduktoru v predloženej pozícii. Ho vyložíš na box, koleno nie je úplne prepnuté, jemne zohnuté, dám sa do jemného podrepu, teraz zatlačam nohu do toho boxu a smerom k sebe. Mali by ste cítiť aktívne zapojenie eduktoru po celej dĺžke s tým, že keď má niekto moc prepnutú nohu, chyba je, že naťahuje skôr koleno, čo nie je pozitívne. Takže jemne zohnuté a držíš, tlačíš, kým necítiš také zapojenie, pálenie na takých 80%, vtedy stačí. Adductor stretch, cvičenie zamerané na natiahnutie vnútorného stehna. Dám nohu do strany, koleno nie je pretnuté, jemne zohnuté, je vpred, chrbát vystrem, nádych s výdychom smerom vzad a späť. Ideálne zaradiť do dynamického stretchingu pred tréningom, spraviť takých 6-8 opakovaní na každú stranu. Cvičenie na posilnenie adductorov a vnútorných stehien, Copenhagen plank. Nastavenie, vyložím nohu na box. Z hľadiska setupu častá chyba, že chalani bývajú zlomení. Mala by to byť v podstate jedna línia. Tým, že spevním core, vytlačím sa hore, nevytačam panu vzad, tlačím vnútornú časť chodidla smerom k boxu, držím v jednej rovine, silný core, stále tlačím do podložky. Keď je pre niekoho ťažká táto varianta, iba zasunieš viac nohu a držíš v tejto pozícii. Ideš toľko, aby si mal 3-4 sekundy v rezerve, cítil pálenie a pôjdeš na druhú stranu. Dynamická varianta je to isté. Dám sa sem, idem dole, zatlačím hore. Dole, zatlačím hore. Vykonám toľko opakovaní, aby som mal také 2 opakovania v rezerve.